Tak na tohtoročnej Pohode sme druhýkrát urobili taký menší Bigfoot, čiže oproti tým veľkým Bigfootom, ktoré bývajú vždy na nejakej vysokej škole, tento býva v stane týždňa. A neviem ako teda tí účastníci, ani ako tí poslucháči, ale mne pripadala táto diskusia jedna z najzaujímavejších Bigfootových, aké som ja zažil. Lebo sme na tú tému, čo boli, že smart grids, čiže inteligentné siete, hovorili už druhýkrát, tomu bol venovaný jeden z tých veľkých Bigfootov. Takže sa mi zdalo, že sa viem pýtať lepšie. A pýtali sme sa na také veci, že prečo to vlastne je a riešením akého problému to je. A dozvedeli sme sa, že je to riešením problému, ktorý je výrazný problém, ktorý sme si spôsobili sami. Ten problém spôsobujú najmä obnoviteľné zdroje a najmä ich, zdá sa, že nie celkom rozumné zavádzanie smernicami z Bruselu, ktoré teda je ich priveľa, sú príliš závislé od počasia a tým pádom spôsobujú problémy v sieti. Tie problémy treba riešiť a treba ich riešiť novým spôsobom. Čiže buď treba postaviť paralelnú sieť k tej sieti, ktorá existuje doteraz, alebo to treba riešiť nejako softvérovo. Na ten softvér ale potrebujeme mať dáta, ktoré by ten softvér vedel spracovávať, vyhodnocovať, analyzovať a im prispôsobovať potom ďalšie veci. A tie smart grids sú vlastne v nejakom zmysle jednak zber tých dát, ktorý ten softvér potrebuje, jednak vývoj toho softvéru. Je to celé veľmi zaujímavé technologicky, ale zároveň kontroverzné. Čiže a to z tejto diskusie teraz bolo jasné, tá diskusia nebola ani príliš optimistická, ani príliš pesimistická. Mne sa zdala taká zaujímavá. Bigfoot.